Stavím sa s vami o čokoľvek, že úroda 15 kg uhoriek z jednej jedinej rastliny znie pre mnohých z vás ako čisté sci-fi. Možno si hovoríte, že ste radi, ak z jedného kríka oberiete pár uhoriek do letného šalátu, kým rastlina nezažltne a neuschne. Ale čo ak vám poviem, že robíte jednu zásadnú chybu, o ktorej skúsení pestovatelia zarito mlčia? Dnes vám odhalím presný postup, ako prebudiť vo vašich uhorkách skutočný genetický potenciál. Zabudnite na všetko, čo vás učili starí rodičia o polievaní a sadení. V tomto videu zistíte veci, ktoré úplne zmenia váš pohľad na záhradkárčenie. Zaujíma ma ale jedna vec na začiatok. Patríte k tým, ktorí nechávajú uhorky rásť divoko po zemi, alebo ich poctivo vyvezujete na siete? Napíšte mi to hneď teraz do komentárov, pretože práve tam sa skrýva kľúč k nášmu dnešnému tajomstvu. Aby sme pochopili, prečo naše uhorky často trpia a nedávajú takú úrodu, ako by mohli, musíme sa pozrieť na to, odkiaľ vlastne pochádzajú. Uhorka je pôvodom subtropická a tropická rastlina z oblasti Indie. To znamená, že vo svojej DNA má zakódovanú lásku k obrovskému teplu, vysokej vzdušnej vlhkosti a bohatej výžive. Keď ju však my prinesieme do našich končín, do našej často ťažkej pôdy a premenlivého počasia, rastlina zažíva obrovský šok. Tradične sme zvyknutí uhorky len tak hodiť do zeme, trochu ich zaliať vodou z hadice a čakať zázraky. Výsledkom sú potom plesne, horké plody a slabá úroda. Moderné metódy pestovania však dokázali, že ak rastline nasimulujeme jej prirodzené prostredie a pomôžeme jej správnym rezom, odmení sa nám neuveriteľným množstvom plodov. Poďme sa teda pozrieť na to, ako zmeniť vašu záhradu na uhorkový raj. Začnime tým absolútne najdôležitejším, a to je príprava pôdy. Mnohí záhradkári robia tú fatálnu chybu, že jednoducho vykopú jamku, vložia dnu sadenicu a čakajú obrovskú úrodu. Ale tajomstvo úspechu začína dlho pred samotným sadením. Pôda pre uhorky musí byť doslova ako nadýchaná perina, plná živín a hlavne organickej hmoty. Ak máte na záhrade ťažkú ilovitú zem, korene vašich uhoriek sa budú v podzemí dusiť. Vyriešite to tak, že do pôdy primiešate veľké množstvo dobre vyzretého kompostu. Tu je jeden skvelý príklad z praxe pre lepšiu predstavu. Predstavte si, že by ste mali bežať dlhý maratón v tesných a tvrdých topánkach. Presne tak sa cíti malá uhorka v tvrdej a udupanej pôde. Preto jej vytvorte maximálne pohodlie. Ďalším mimoriadne kritickým faktorom je samotná teplota pôdy. Vyvraťme si hneď teraz jeden veľmi častý mýtus. Mnoho ľudí sa slepo riadi kalendárom a sadí uhorky presne v polovici mája, bez ohľadu na to, aké je vonku počasie. To je obrovská chyba. Vždy sa riate teplomerom. Pôda by mala mať aspoň 15 stupňov Celzia v hĺbke 10 cm. A ak je ešte chladno, radšej počkajte. Druhým krokom k masívnej úrode je správna príprava samotných semien. Väčšina ľudí vezme suché semienka priamo z balíčka a hodí ich do zeme. Potom sa čudujú, že im vyklíči len polovica a aj to veľmi neskoro. Predstavte si to ako ranné vstávanie bez budíka a bez kávy. Ide to ťažko. Semienka uhoriek potrebujú pred sadením prebudiť a naštartovať svoj imunitný systém. Najlepší spôsob, ako to urobiť, je namočiť ich na 12 hodín do vlažnej vody. Ale nie len do obyčajnej vody. Skúsení profíci pridávajú do vody pár kvapiek šťavy z aloe vera alebo slabý roztok peroxidu vodíka. Tento jednoduchý trik nielenže urýchli klíčenie o niekoľko dní, ale zároveň vydezinfikuje povrch semienka od možných zárodkov plesní. Keď semienka po tomto kúpeli jemne napučia, môžete ich s kľudným svedomím zasadiť. Takto pripravené rastlinky majú oveľa silnejší koreňový systém hneď od prvého dňa a sú odolnejšie voči výkyvom jarných teplôt. Je to malý krok pre vás, ale obrovský skok pre vašu budúcu úrodu. Teraz sa pozrieme na priestor, ktorý uhorkám dávate. Tu panuje obrovský psychologický blok. Ľudia si myslia, že čím viac rastlín natlačia na 1 meter štvorcový, tým viac uhoriek zoberú. Omyl. Toto je zaručená cesta do záhradkárskeho pekla. Ak zasadíte uhorky príliš blízko seba, vytvoríte im prostredie, kde budú neustále bojovať o svetlo, vodu a živiny. Navyše, v takejto hustej džungli neprúdi vzduch. A kde neprúdi vzduch, tam sa okamžite objavuje pleseň. Ideálna vzdialenosť medzi rastlinami, ak ich ťaháte do výšky na sieť, je aspoň 40 až 50 cm. Predstavte si, že by ste museli žiť v jednej malej izbe s ďalšími 10 ľuďmi. Rýchlo by ste z toho ochoreli a boli by ste v strese. Dajte vašim uhorkám priestor dýchať.
Ak dodržíte túto vzdialenosť, listy budú mať dostatok slnka na to, aby produkovali energiu potrebnú pre rast tých spomínaných 15 kg plodov. Väčšia medzera znamená silnejšiu rastlinu a silnejšia rastlina znamená obrovskú úrodu. Poďme k téme, kde sa robí snáď najviac chýb. Zálievka. Voda je pre uhorky životne dôležitá, veď samotný plod tvorí z 95% voda. Ale pozor na to, akú vodu používate. Mýtus, že rastlinu v horúcom lete príjemne schladíte prúdom ľadovej vody priamo zo studne, je absolútne zničujúci. Uhorka chladnú vodu nenávidí. Ak na rozpálené korene nalejete vodu, ktorá má 10 stupňov, rastlina zažije obrovský teplotný šok. Jej korene sa okamžite stiahnu, prestanú prijímať živiny a čo je najhoršie, začnú veľmi rýchlo zahnívať. Vždy, ale naozaj vždy, polievajte uhorky len odstátou, slnkom zohriatou vodou. Ideálne je mať na záhrade starý sud, do ktorého si vodu napustíte dopredu. Skvelým príkladom z praxe je kvapková závlaha. Voda z nej prúdi pomaly, stihne sa ohriať od okolitej pôdy a ide priamo ku koreňom, nie na listy. Zalievanie na listy je totiž priamou pozvánkou pre hubové ochorenia. Zvlášť večer, keď už slnko listy nestihne vysušiť. Ak chcete mať naozaj bohatú úrodu bez zbytočnej driny, musíte spoznať čaro mulčovania. Pôda okolo uhoriek by nikdy, opakujem nikdy, nemala byť holá a vystavená priamému slnku. Prečo? Pretože holá pôda rýchlo vysychá, praská a korene, ktoré má uhorka veľmi plitko pod povrchom, sa doslova uvaria. Riešením je mulč. Môžete použiť pokosenú a mierne presknutú trávu zo slnečníka, slamu, alebo aj drevnú štiepku. Mulč funguje ako dokonalá klimatizácia a izolácia zároveň. Udržuje v pôde vlhkosť, takže nemusíte tak často polievať. A čo je ešte dôležitejšie, pod mulčom sa vytvára úžasný mikrosvet. Začnú sa tam sťahovať dážďovky a prospešné mikroorganizmy, ktoré pôdu kypria a pretvárajú organickú hmotu na dostupné živiny pre vaše uhorky. Mnohí sa boja, že mulč priláka slimáky. Vyvraťme si aj tento mýtus. Ak vrstvu mulča nedávate úplne tesne k stonke rastliny, ale necháte tam pár centimetrov medzeru, slimáky nebudú mať dôvod liesť priamo na vašu uhorku. Mulč je váš najlepší neplatený pomocník v záhrade. Keď už máme rastlinku bezpečne v zemi a začína rásť, prichádza čas na prvé naozajstné krmenie. Aby krík dokázal uniesť takú obrovskú nálož plodov, musí najprv vybudovať silnú konštrukciu. To znamená hrubú stonku a veľké, tmavo-zelené listy. Na to potrebuje v počiatočnej fáze najmä dusík. Ale zabudnite na umelé chemické hnojivá z obchodu. To najlepšie máte často zadarmo za plotom. Žihlavový výluch. Zoberte čerstvú žihlavu, natlačte ju do vedra, zalejte vodou a nechajte aspoň týždeň kvasiť na slnku. Áno, bude to zapáchať naozaj hrozne, ale pre vaše uhorky je to doslova tekuté zlato. Predstavte si to ako silný energetický nápoj pre športovca pred výkonom. Tento výluch zrieďte s vodou v pomere 1:10 a polejte rastliny ku koreňom. Uvidíte, že v priebehu niekoľkých dní rastliny doslova vystrelia do výšky a ich farba sa zmení na nádhernú sítu zelenú. Toto hnojivo dodá uhorkám ten správny štart, aby mali dostatok sily na neskoršiu tvorbu desiatok kvetov. A teraz prichádzame k bodu, pri ktorom väčšina neskúsených záhradkárov krúti hlavou a odmieta ho urobiť. Je to vytvorenie tzv. Slepej zóny. Čo to znamená? Keď vaša uhorka začne rásť a dosiahne výšku asi pol metra, musíte z nej bez milosti odstrániť všetky kvety a všetky bočné výhonky z prvých 4 až 5 púčikov od zeme. Znie to krúto však? Odtrhnúť prvé malé uhorky, na ktoré ste tak dlho čakali. Ale verte mi, toto je ten najväčší kľúč k obrovskej úrode. Prečo to robíme? Ak necháte rastlinu plodiť hneď pri zemi, minie všetku svoju počiatočnú energiu na výživu týchto 2 alebo 3 uhoriek. Jej rast do výšky sa spomalí a koreňový systém sa prestane vyvíjať. Ak jej tieto prvé plody vezmete, rastlina si povie dobre, musím zosilnieť a rásť vyššie. Navyše tým, že spodok rastliny zostane holý, zabezpečíte tam dokonalé prúdenie vzduchu. Zabraníte tak tomu, aby sa listy dotýkali vlhkej pôdy, čo je záruka, že sa vyhnete nepríjemným plesňam hneď na začiatku sezóny. Keď už máme spodnú časť rastliny čistú, musíme sa naučiť zvládať bočné výhonky vo vyšších poschodiach. Mnoho ľudí nechá uhorku rásť ako divokú lianu do všetkých strán. Výsledkom je obrovský nepriehľadný prales listov, v ktorom nájdete len pár skrytých uhoriek.
Aby ste dosiahli úrodu 15 kg, z jedného koreňa musíte rastlinu smerovať. Hlavnú stonku necháte rásť neustále do výšky, až kým nedosiahne strop vášho skleníka alebo konštrukcie. Bočné výhonky, ktoré vyrastajú z pazúch listov, nenechávajte rásť do nekonečna. Skvelou technikou je zaštipnutie. Keď na bočnom výhonku uvidíte prvý malý plod a za ním jeden alebo dva listy, jednoducho koniec tohto výhonku odštipnite prstami. Rastlina vďaka tomu prestane plytvať energiou na tvorbu zbytočných dlhých lián, bez kvetov a všetku svoju silu nasmeruje do vývinu už existujúcich plodov. Je to ako riadenie dopravy. Vy určujete, kam pôjde energia. Výsledkom bude úhladný záhon, kde sa každá jedna uhorka dostane k slnku a pekne dozrie. Ďalším veľkým problémom, s ktorým sa stretáva snáď každý, je opadávanie kvetov. Rastlina krásne zakvitne, vy sa tešíte na úrodu a zrazu malé žlté kvietky uschnú a odpadnú bez toho, aby z nich bola uhorka. Kde je problém? Dôvodov môže byť viacero. Prvým je nedostatočné opelenie. Ak pestujete odrody, ktoré potrebujú včely a máte ich zavreté v skleníku bez prístupu hmyzu, úrody sa nedočkáte. Tu pomôže malý trik s medovou vodou. Rozpustite lyžicu medu v litri vody a jemne tým postriekajte listy. Včely zacítia vôňu a cestu si zaručene nájdu. Dnes sa však už viac oplatia pestovať tzv. Partenokarpické odrody, ktoré vytvárajú plody aj bez opelenia. Častým mýtom však je, že kvety opadávajú len kvôli chýbajúcim včelám. Omyl. Uhorka môže kvety zhodiť aj zo stresu. Ak má príliš horúco, ak ju zalejete studenou vodou, alebo ak má nedostatok výživy, povie si, že nezvládne vychovať toľko detí a kvety radšej dobrovoľne zhodí. Udržujte preto podmienky stabilné. Keď rastlina začne vo veľkom rodiť, jej nároky na výživu sa drasticky menia. V tejto fáze už nepotrebuje toľko dusíka na rast listov. Teraz prichádza na rad draslík. Ak uhorkám chýba draslík, spoznáte to veľmi ľahko. Plody nebudú rovné, ale začnú mať tvar hrušky, teda pri stopke budú úzke a na konci baňaté. Niektorí ľudia veria mýtu, že uhorky sú krivé a horké preto, lebo im niekto počas rastu stúpil na ťahajúcu sa stonku. Je to samozrejme hlúposť. Je to čistý nedostatok draslíka. Ako im ho rýchlo dodať? Úplne jednoducho a ekologicky. Použite drevený popol. Popol zo spáleného dreva je neuveriteľne bohatým zdrojom draslíka a vápnika. Rozmiešajte jeden pohár popola v 10 litroch vody, nechajte deň postáť a zalejte tým rastliny. Prípadne môžete popolom jemne poprášiť pôdu pred polievaním. Tento malý zázrak zabezpečí, že vaše uhorky budú krásne, rovné, pevné, chrumkavé a hlavne ani jedna z nich nebude chutiť horko. Nikto nechce na svojich rastlinách vidieť choroby, no pri uhorkách je to boj s časom. Najväčším nepriateľom je pleseň uhorková, ktorá dokáže zlikvidovať celý záhon za pár dní. Ľudia si často myslia, že záchrana prichádza, až keď sú listy pokryté bielým alebo žltým povlakom. Ale vtedy je už väčšinou neskoro. Tajomstvo úspechu je v prevencii, nie v hasení požiaru. Existuje jeden fantastický recept, ktorý nič nestojí a funguje ako zázrak. Budete potrebovať len obyčajné mlieko a jódovú tinktúru z lekárne. Zmiešajte 1 liter mlieka, 30 kvapiek jódu a trochu tekutého mydla do 10 litrov vody. Tento roztok aplikujte na listy každých 10 až 14 dní. Mlieko vytvorí na povrchu listu tenký ochranný film, cez ktorý spory húb nedokážu preniknúť a jód pôsobí ako silné antiseptikum. Dôležité je tiež včas odstraňovať staré, zažltnuté listy na spodku rastliny. Neplnia už žiadnu funkciu, len odoberajú energiu a priťahujú choroby. Režte ich ostrým nožom a vyhoďte preč. A prichádzame k záveru, k samotnému zberu úrody. Aj tu sa dá urobiť fatálna chyba, ktorá vás pripraví o desiatky uhoriek. Mnoho pestovateľov necháva plody na rastline príliš dlho, kým nie sú obrovské tzv. Prerastence. Myslia si, že tak získajú viac hmoty. Pravda je však taká, že ak uhorka dosiahne určitú veľkosť a začnú sa v nej tvoriť tvrdé semená, vyšle celej rastline chemický signál. Ten signál hovorí: splnila som svoju úlohu, mám semená, môžeme prestať rásť. Rastlina následne zastaví tvorbu nových kvetov. Preto je absolútne kľúčové zberať uhorky často, ideálne každý druhý deň, a kým sú ešte menšie a jemné. Čím viac uhoriek odtrhnete, tým viac ich rastlina vyprodukuje, aby splnila svoj pud záchovy. Ďalšia vec je technika zberu.
Nikdy uhorky zo stonky netrhajte silou. Ak rastlinu potiahnete a narušíte jej krehké korene, môže uschnúť. Plody vždy odstrihávajte nožnicami, alebo ich jemne odkrúcajte, kým stopka sama nepovolí. Takto rastlinu vôbec nestresujete. A sme vo finále. Vidíte? Získať z jedného kríka 15 kg uhoriek nie je žiadna mágia pre vyvolených. Je to len o pochopení toho, čo rastlina skutočne potrebuje. Zhrňme si to. Vytvorenie bohatej teplej pôdy, odstránenie prvých plodov v slepej zóne na posilnenie koreňov, pravidelné zaštipovanie bočných výhonkov a správna výživa v čase kvitnutia. Tieto kroky znamenajú ten obrovský rozdiel medzi zúfalým pohľadom na žltnúce listy a vedrami plnými chrumkavých uhoriek. Keď tieto tajomstvá aplikujete v praxi, vaša úroda bude taká obrovská, že uhorky budete musieť rozdávať celej ulici. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste toto video dopozerali až do konca. Verím, že ste sa naučili niečo nové a užitočné. Ak vám tieto rady dávajú zmysel, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála, kliknúť na like a zdieľať video so svojimi priateľmi. A na záver mám pre vás sľúbenú otázku. Aký bol váš doteraz najväčší neúspech, alebo naopak najväčší úspech pri pestovaní uhoriek? Napíšte mi vaše príbehy do komentárov, veľmi rád si ich prečítam a odpoviem vám. Do skorého videnia pri ďalších záhradkárskych tajomstvách.